Další společností, která podporuje závody, je partnerem závodu Fishing League Cup, je společnost Abite. No a vedle mě už stojí Andrej, ahoj. Ahoj, čau. Který založil. Jak se máš, chlape? Dobre sa mám, celkom to ide na to, že je zima. My jsme sem přiběhli, ty jsi byl v plným proudu práce, ve výrobě, to taky ukážeme za chvíli, takže práce je dost. Tak, je roboty dosť na to, že je zima, čo človek čakal, že bude toho pomenej, tak akože nestíhame stále. Nestíháš, makáš. Stále je toho fakt veľa. Jasné, som akože rád, lebo k tomu som to smeroval a to som chcel kedysi. Takže... Já tomu věřím. Já když říkám Abite, vlastně řekni mi, kdyby někdo nevěděl, co vlastně všechno vyrábíš, co u tebe všechno lidi najdou? Abite. Čo to vlastne je? Je to značka, ktorá vznikla aktuálne 8 rokov dozadu. Ja som kedysi nemal na to nejaké prostriedky ani nič. Ja som začal, dá sa povedať, od nuly. Dotoval som to z iného biznisu. A som si tak povedal, že raz chcem v budúcnosti robiť niečo, kde nemusím visieť na rebríku a ťahať 12 a robiť proste otroka. Tak si chcem proste tu byť, tu sa hrať a tu si vyrábať na jednom tom kopečku a hrať sa na tom pieskovisku. A počas tých 8 rokov tá firma prešla rôznymi zmenami, transformáciami, ľuďmi, aktivite na tom trhu a tak. Až po 8 rokoch to hodnotím, že celé to naše portofílo tých produktov, celé tie naše rady, všetko je také ustálené. Venujeme sa v podstate hlavne ako značka pretekom. Toto je také naše gro, niekopa iných firiem, ktoré sa venujú rôznemu typu tomu kaprárskému rybolovu, dlhé vývážky, priehrady, víkendovky a tak ďalej. A v podstate celé to portofílo sa venuje hlavne tým pretekom. Venujeme sa, dá sa povedať, tým veľkým pretekom, máme tam zložené týmy ako Balaton, každý rok sa nám tam zúčastňuje jedna partia, uvidíme, ako to je v tomto ročníku, možno viac. Starstuhel, váš český závod, domáci, v podstate európsky vlastne šampionát, kde sme druhým rokom napríklad už ako aj sponzor. Kráľová Carp Cup, slovenský pretek, ktorý spravili tu naši chlapci, známi kamarádi v podstate. Jasne. A tam sa zúčastňujeme. Čiže tých pretekov je veľa. No a tu sa hneď vlastne dostanem k tej otázke, určite sa ma na to spýtaš, že prečo som vlastne podporil aj to Fishing League Cup, odbočím od tej značky. No je to preto, lebo Tomáš je v podstate členom nášho tímu. Tomáš s nami spolupracuje už nejaké to obdobie a on veril v mňa a ja samozrejme verím jemu. A to je taká protiklad taký vyvážený, lebo keď on podporil z jednej strany mňa, tak musím podporiť aj jeho. Áno, to je normálne. Ale keď to zoberiem z toho profesného hľadiska, pozriem si celý ten pretek, je tu strašne veľa možností, ako uspieť. Áno. V iných tých závodoch je to dobré, ale všetko to závisle od toho losu, aký losneš. Áno, áno. Čiže toto bola myšlienka, prečo som Tomáša podporil. A konec konců tohle se velmi často opakuje, když se na to někoho ptám, tak všichni říkají právě třeba ten los, že tam není, že ti nikdo neurčí místo a ty můžeš chytat kde chceš, že to je krásný. A když je tak jako slyším povídat, tak mám pocit, že Abite je takový, je to trošku splněný sen? Je to co jsi si vysnil? Vieš čo, v podstate áno. Je to tak, mohlo by to trošku ešte viac expandovať. Je to cesta. Nech tej roboty je o mnoho viacej, ale akože veď ono to chce čas, lebo na tomto trhu to chce čas. My v podstate kedysi sme začali s nejakými kilovými baleniami guličiek a ono človek sa učí celý život. Ja som sa v podstate za 8 rokov dokázal naučiť a prijať do seba množstvo informácií, nielen odo mňa, ale od kopu kamarádov, známych, ktorí sem chodili. Pomáhal som im rolovať, každý priniesol nejaký ten recept a som im to šúlal a tak a vždycky som mal aj rôzne otázky v tých začiatkoch, lebo nikto nepadol ako múdry zo sveta. Áno. Ja samozrejme rybarine sa venujem od takéhoto chlapca, hej. Ale vždycky som sa venoval sumčiarom, dravcom a v tejto lokalite a odkedy sa mi narodili moje deti, tak som tak stlmil a som začal venovať kaprárine. Chápu. Ako podnikateľ som rozmyslel, ako z toho spraviť hneď biznis, no a začala vznikať tá značka Abite. Bolo to trnisté,
od začiatku, lebo veď na našom trhu ti nikto neotvorí cestu, musíš prejsť fakt ostatnými drátami, aby si sa v podstate vypracoval na nejakú tú konkurencieschopnú značku, čo dá sa povedať, že dnes som. Máme široké spektrum ľudí, zákazníkov, máme maďarskú distribúciu, teraz zvažujeme českú distribúciu, na Slovensku dodávame po predajniach a tak. Čiže toto je akože také na tú tvoju otázku, že či ABAC je vysnený, tak áno je. Lebo robím si to, čo chcem a som sám sebe pán času. A to je krásný. To je krásný. Tak. A ty jsi mi říkal taky vlastně, než jsme začali, že by si moc rád řekl takovou jednu věc, kterou já jsem ani nevěděl, že ty vlastně pod značkou ABAC, nebo vlastně ne pod značkou ABAC, ale v rámci tvojí výroby, taky nabízíš vlastně prodej, velkoobchodní prodej, jak to nazvat? Výrobu na zakázku? Říkám to správně? Tak, upresním. No, tým, ako sa vyvíjali všetky tie produkty a my sme postupne, ja som postupne rokmi došiel na to, ako sa ktoré veci robia, ako sa modelujú, ako čo sa tvorí, tak 99%, 1% stále zostáva, že tiež som obchodník a prekúpim nejakú vec, ale to sú minimálne množstva. Ale 99% vecí si tvorím sám. Rôzne veci ako tekuté potravy, dipy, aminokomplexy, boostre, ghosty, tie fluo veci, bojlisy od úplne základu, od základného receptu, od šrotovej gule až po nejakú HMV gulu, rozpustné, nerozpustné, balancky, hardy, vyvážené, dvojfarebné gule. Tam je proste, hýbem sa s trhom a to, čo ten trh potrebuje aktuálne, tak ja som schopný to vyrobiť a vyprodukovať. S tými znalosťami, ktoré aktuálne, čo sa týka tej výroby, mám. A ukážem vám, kde sa to robí. Tak sa idem podívať do výroby. OK. Tu je naša výroba. Toto je aktuálne naša nová mašina, na ktorej v podstate produkujeme všetky tie gule a tie množstva a tak ďalej. Tu sa tu nachádza kopu iných vecí, miešačka, šrotovníky, veľké miešače cesta, sú zase vedľa v hale a tak. Čiže naša aktuálna produkcia v sezóne cez deň dokáže byť 2 tony. 2 tony za deň sme schopní vyprodukovať zákazkové výroby. Čo je zákazková výroba? ABAC je naše portofílo značky, ktorú mám ja ako svoju značku, určenú na predaj a pre obchody a pre veľkoobchod a tak ďalej. Čo sa týka výroby, sme otvorení a ponúkame servis. K dnešnému dňu je to okolo 40 klientov, ktorí aktívne od nás odoberajú nejaký tovar. A v podstate toto číslo chceme, aby narastalo, lebo sa venujeme hlavne veľkoobchodnej výrobe, kde vyrábame na zákazku. Krmné bojlisy, zákazkové výroby bojlisov, pelety, cesta, dipy, proste kompletný kaprársky, fidrársky sortiment od krmítkových zmesí až po metód peletky, proste čokoľvek, čo sa týka výroby. Čo sa týka výroby, dá sa povedať, že aspoň sa tak radím ja osobne, som jeden z tých väčších výrobcov, čo sa týka veľkoobchodu na Slovensku. Dokážeme tieto privátne značky zastrešiť, vyrobiť, zabaliť, obrandovať. Všetko zostáva v podstate v nejakej tej diskrétnej rovine, že nikto nevie, že to ide odtiaľto. Okay? Jasne. Som raz zažil takú srandu, ti teraz odbočím od témy. Sedel som pri vode, nevedel som chytiť na tie moje guličky, ABAC, nič, hej. Celý deň som tam sedel bez záberu, vedľa mňa sedel rybára, známy dokonca, tak sa mi smial. Andrej, pozri sa, keby si chytal na toto, tak by si chytal aj ryby. Som prišiel k nemu, pozrel som si to, pochválil som mu, také to je dobré. Sadol som si, keby on vedel, že to 2 týždne dozadu opustilo tieto priestory, neviem, či by to rozchodil. Hej. Ale veď, to je v podstate akože obchodno a ja sa venujem hlavne akože tomuto obchodu. ABAC je srdcovka, to je to ucelené, ale v tomto, kto čo chce, vyrobíme. Říkal, promiň, že to skáču, že jsi vlastně říkal, že to je i taková jako většina té tvojí práce, že spíš se věnuješ tady tomu, k té výrobě. Áno, táto veľkoobchodná výroba je 90%, čo sa týka podnikateľskej činnosti, akože mojej.
Začali nám sem chodiť aj maloobchodní zákazníci si dávať vyrábať na zákazku rôzne veci. Jo. Lenže čo sa týka tohto, ja to tu mám také ťažké, lebo ja sa venujem veľkoobchodu. Pre mňa je prioritne dodať tovar do obchodov, predávať cez obchody, predať regionálne. Čiže je mi ťažko predávať ľuďom tu z dvora, čomu sa ja viac stránim a tak, ale sú lokality také, kde predajcu nemáme, kde sme sa s predajcami nedohodli, nej, a tam, vieš, potrebuješ predať, tak v tej lokalite sa tie medze nejak ani hranice nekladú a keď to nechcú predajne v tej časti, ty to predáš, vieš. Tak to predá, jasně. Takže je to tak, je to ich chyba. Jasně. A jak říkáš, když si zákazník vymyslí jako jakoukoliv příchu, všechno jsi schopný vyrobit. Setkal jsi se někdy s něčím, že bys řekl, to neumíme? Vieš čo, viem vyrobiť úplne všetko. Úplne všetko. Nebolo ešte niečo, že by sme nevedeli. Skôr bolo také, že mi sem dovliekli svoj recept a svoju zmes a povedali, aké to je super a jak to bude dobré. A potom som tu celý deň čistil stroj, čo som všetko zalepil. Jo. Hej, takže niekedy aj takéto akože akcie bývajú. Chápu. No, já jsem si taky říkal, ty jsi říkal Abajc je moje srdcovka, tak bychom se určitě taky mohli podívat na nějaký ty tvoje koule, na ty řady, které děláš. Taky jsi mi mimochodem říkal, že ty koule paříš, nevaříš, takový různý rozdíly, to určitě taky bude zajímavý. Ukážeš nám to? Jasné, ukážem vám to. Tak jo. Abajc. V podstate naše výrobky obsahujú niekoľko rád. Tou prvou radou, ktorá vznikla v nás tej značke, bola rada Robin. Rada Robin, veľa ľudí to nevie. Tí, čo sú znalejší kaprári, vedia, že spoločnosť Heiz v Anglicku, čo je dlhoročný výrobca, používajú to popredné značky, tieto mučky a tak ďalej. Legendárny Robin Red. Robin Red nie je len Robin Red, je aj Robin Orange, Robin Gold, Robin Green. My keď sme sa stali 5 rokmi distribútori, ešte keď ten trh fungoval tak, ako bol, tak my sme v podstate na základe toho a z tých receptov od Heizu tieto robiny použili, zakomponovali a vznikli nám také paprikové 4 rady gúľ, čo sa týka R1, R2, R3, R4. Sú to gule na rôzne typy chytania. Všetky doplnky, nápisy k tomu, kde tie gule boli testované, kam sa hodia, nájdete na našej stránke abajc.sk. Všetky popisy sú tam dané. Postupne, ako sa ten v podstate čas vyvíjal a my sme prechádzali rôznymi pretekmi a tak, vznikla nám rada Enzymatic. Bolo to preto, poviem k tomu zase taký príbeh. Išli sme na Balaton, bolo to asi 5 rokov dozadu a teraz ako výrobca si povieš, veď zoberieme toho veľa a budeme toho krmiť veľa, tak sme zobrali 800 kg gúľ, ešte v tej dobe, keď bolo povolený neobmedzený počet a chytali sme vedľa jedného kamaráda a v podstate sme sa prechytávali. My sme prvé 3 dní vystrelili, bolo to všetko super a chytali sme a potom sme začali na tých úlovkoch padať a tá aktivita bola nulová. Bolo to práve preto, lebo tie lacné gule nespravia v tej vode to, čo by mali spraviť tie AMV gule. A v podstate sme skončili na samom chvoste toho preteku a vtedy som si povedal, že v živote na pretek nezoberiem žiadny boilies a začali sme skladať v podstate nové rady boilisov a tak a sme zložili také naše HNVčka a takú tú najväčšiu vlajkovú loď radu Enzymatic. Enzymatic vznikol ako ten klasický kaprársky základ krab, krill, squid. Sú to vlastne 3 príchute, ktoré boli s identickým základom. Základ tvorí 80% rovnakej zmesi, čiže vy ako pretekári alebo ten, kto je na nejakej rybárskej výprave, krmí jednou alebo v podstate akoukoľvek radou z tejto guly. Krmí, dá sa povedať, tou istou HNV zmesou, enzymatickou zmesou. Keď vám prestane po nejakom čase, čo sa na tých rybačkách stáva, chytáš kryla a ja neviem, po 3 dňoch ten kryl prestane fungovať. Jednoducho zmeníš, vytiahneš dipovačku, vymeníš za skvida a tie zábery zase prídu, lebo tej rybe ako keby dáš signál, že aha, je tam niečo iné v tom krmení a začína byť aktívna. Časom potom vznikla ešte ďalšia rada, ako je Black GLM, ktorá doplnila vlastne radu Enzymatiku
Ale tuto je ten základ podobný k tým všetkým, len je vlastne pridaný o insekt. Insekt, dá sa povedať, že sme boli medzi tou prvou firmou, ktorá začala používať insekt do boilisov, to 3,5 roka dozadu, keď to vznikalo. Insekt je v podstate hmyzia mučka. Hmyzia mučka, to je konkrétne z muchy, je tu v podstate z koníkov lučných mučka a prechádza fermentáciou predtým, ako je pridaná do boilisu. Čím ten boilis sa odlišuje od všetkých tých, dá sa povedať, našich rád, ktoré máme. Tento boilis nám vyhral neskutočné množstvo pretekov, funguje nám v zime, funguje nám v lete. V podstate je to zlatá karta, keď ideš na nejaký ťažký pretek a chceš niečo zobrať, tak si zoberieš Black GLM, lebo vieš, že ten proste boilis to uchytá, lebo tá ryba tam príjma 90% tej prirodzenej potravy. A keďže tá prirodzená potrava hlavne v zime ubúda a chýba a väčšinou tých pretekov sa deje v zime, tak my práve na tomto vyhrávame a ten boilis náš drží na nejakej tej priečke, že tá ryba nám na to krmné miesto dochádza. Samozrejme to zase o lose. Potom je to Rada 365, ktorú sme ale v tomto roku nejak definitívne zrušili, mala 4 príchute, ale najviac predávaná, najviac chytaná hlavne bola chili raček. Je to koncept, ktorý nám celkom sadol. A k tejto guli spravíme HMV gulu a doplníme plus nejaké ďalšie veci, čo sa týka aj ostatných, ako rýchlo rozpustky a tak ďalej. Je to gulička za 7 eur kilo. Dobrá, 40% rybých mučok to má v sebe. Nie je to akože nejaký ten základný boilis. Aktuálne rýchlo rozpustka, v zime pekne chytá. A toto v podstate je taká naša, dá sa povedať, tá základná rada tých chytacích boilies. Dlho nás zákazníci samozrejme tlačili k tomu robiť krmné gule. A som sa tomu ako firma vždycky bránil, lebo som nechcel ísť do nejakých šrotových boilisov. Ja som v tomto roku našiel jeden produkt, ktorý je proteínovo výživný, dobrý, nutrične, v podstate dodáva dosť veľa energie potrebné a vlastne tej potravy pre rybu. A začal som to pridávať do takej tej základnej zmesi, čo tie krmáky väčšinou obsahujú, plus rybu mučku. A vznikol z toho nejaký recept, vznikla z toho, dá sa povedať, Rada Univerzál, nechcel som to nazvať, že krmná rada. Je to Rada Univerzál, je to preto, lebo je to univerzálny boilis, ktorý dokážete modulovať akokoľvek, kde ten základ tvorí 50% proteínovej zložky. Toto je taká zložka v krmnej guli, ktorú nemá aktuálne na trhu žiaden výrobca. Lebo všetci sa pohybujú niekde medzi 10 až 25% rybej mučky, kde obsah proteínovej zmesi je nejakých 47 do 45%. A keď to zoberiete na celkovú komplexiu tej guly, tak percentuálne je menší. Tieto boilisy nám fungujú, chytajú ryby. Je to boilis za 3 € kilo v základnej rade. A čo sa týka tej kvality, aktuálne nemá konkurenciu. Čo sa týka ceny, samozrejme konkurenciu má, ale čo sa týka kvality, nie. Toto je práve aj vec, čo som spomínal, že robíme veľkoobchod, dokážeme vyrábať krmné gule na zakázku komukoľvek, akokoľvek a pri určitých odberoch od 200-300 kg hore sa tam dostávame na fakt zaujímavú veľkoobchodnú cenu a teraz si to dovolím tak povedať otvorene, že takú, že na trhu aktuálne najlepšiu. Tu sme v sušiarni a toto sú v podstate naše krmné gule, Rada Univerzál. Keď si zoberiete ten boilis, nie je taký dokonalý a gulatý, ako to majú podaktori iní. Je to preto, lebo z našej linky nepadá boilis priamo na pás a nejde do variaceho tunela. Nám tie gule idú do paráku. Parák je... Málo kto robí parené gule. Je zo pár firiem v Čechách väčších, ktoré viem, že paria boilisy. A ja tým, že tie gule parím, tá gula je lepšia, má v sebe všetky arómy, všetky esencie, všetku tú nutričnú hodnotu a nevymýva sa to zbytočne do vody.
Dá sa pekne kobrovať, má vzdialenosť veľkú, chytá pekne ryby, pekne sa obmýva. A ty si mi říkal, že vlastně ona je i vevnitř, víš, taková furt jako, že zůstane čerstvá, měkká. Ano. Což je pravda. A vlastně jenom po obvodu se to vlastně spaří a zatvrdne to, že Tak, jo. tak. To je dobrý. Hezký. Čiže pokiaľ niekto chce, krmné gule, Má je tady. má ich tu presne tak. Má ich tu dost. Našou aktuálne takou horúcou novinkou sú z našich zmesí, ktoré sú používané v boilies, vyrábané aj mikropeletky rôznych vlastne priemerov od 2 mm do 3 mm v rôznych kombináciách, príchutiach a tak, čo sme my samozrejme dali aj k našim radám. A tuto sa nám podarilo vybaviť vynikajúcu spoluprácu tiež s jednou slovenskou značkou, ktorá produkuje PVAčky, firma PVA Hydrospor, za čo pekne ďakujem za túto spoluprácu Maťovi Flosníkovi. A tieto peletky dokážete zakúpiť takto v krabičke, je to 1 kilo. Keď to otvoríte, máte tam štartovací balíček PVA sáčkov s lopatkou a na ten štart to úplne stačí. Keď to miniete, si zakúpiť sáčky u nás na e-shope alebo v PVA alebo proste kdekoľvek v predajni a cena tohto balenia sa bude pohybovať niekde okolo 5 eur za kilo, čo sa dá povedať, že aktuálne trhovo zase taká top cena, lebo tie ceny sú podstatne vyššie. A v takomto paku to nemá naozaj nikto a my sme radi, že sme sa stali firmou, ktorá v takejto úzkej spolupráci spolupracuje aj s firmou, ktorá produkuje priamo PVA sačky, PVA pančuchy a je to hlavný doplnok pre kaprárov v tejto oblasti. Takže člověk koupí a je to připravený vlastně jít do vody, viď? Presne tak. Nic už tomu nepotřebuje. Hele Andrej, já ti strašně děkuju za takovou krásnou tady prohlídku po tvojí firmě, po tvojí výrobně. Musím se přiznat, že jsem vůbec poprvé ve výrobně Boilies. Nikdy jsem to neviděl, ty mašiny a to všechno tam. Je to krásný, je vidět, že ti to moc baví. Přeju ti, jaký to jenom zkvétá. Rád ti zase uvidím. Ty si říkal, že se možná uvidíme v logičce, viď? Áno, možno sa uvidíme v loďke, lebo mňa to celkom irituje a fascinuje tie príbehy, ktoré sú tam. A mal by som toho na srdci, čo chcem z toho kaprárskeho sveta povedať viac. A kto vie, možno sa raz stretneme u teba. Přesně, anebo u mě. Teraz sa stretneme u Tomáša na preteku a podporíme jeho a všetkým, ktorí sa hlásia alebo zvažujú sa prihlásiť do Fishing Liga and Cup, tak treba do toho ísť, treba ten projekt podporiť. Jednak je tam zaujímavá finančná výhra a jednak sú tam neobmedzené možnosti, ako ten pretek dať, zdolať a v podstate byť majstrami toho prvého ročníku, toho preteku. Ďakujem ti veľmi pekne. Já ti děkuju. Ať se ti daří. Ahoj, Měj se čau. hezky. Ahoj, čau. Majte sa.